Milí priatelia, dnes by som sa s vami rád zamyslel nad jednou z najdôležitejších práv, ktorú Biblia vyučuje. Ježiš Kristus je Boh. Táto pravda prechádza celou Bibliou, od starého po nový zákon, a ukazuje nám jeho božskú prirodzenosť. Začnime tým, že samotný Boh Otec hovorí o Ježišovi ako o Bohu. V Židom 1:8 čítame: Ale o synovi hovorí: Tvoj trón, ó Bože, je na veky vekov. Tu Otec jasne označuje syna za Boha. Nie je to len názor apoštolov alebo teológov. Samotný Boh Otec svedčí o jeho božskosti. Ďalej vidíme, že Ježiš bol uctievaný. Počas svojho života prijímal uctievanie od svojich nasledovníkov, čo by bolo rúhaním, keby nebol Bohom. Napríklad, keď Ježiš utíšil búrku na mori, učeníci sa mu klaňali a povedali: Skutočne si Boží syn. Matúš 14:33. V Jánovi 20:28 Tomáš, keď uvidel vzkrieseného Ježiša, vyhlásil: Môj Pán a môj Boh. Ježiš ho za to nekarhal, ale prijal toto vyznanie. Biblia tiež označuje Ježiša za Otca večnosti a mocného Boha. V Izaiášovi 9:6 čítame: Lebo chlapček sa nám narodil, syn nám je daný, a bude sa volať divuplný radca, mocný Boh, Otec večnosti, knieža pokoja. Tento verš, ktorý prorokuje o Ježišovi, hovorí o jeho večnej podstate. On nie je len človek, on je Boh, ktorý existuje od vekov. Ježiš o sebe hovorí, že je alfa a omega, počiatok i koniec, prvý a posledný, zjavenie Jána 22:13. Tieto slová poukazujú na jeho božskú večnosť a jeho úlohu stvoriteľa a dokonávateľa všetkého. Ježiš je tiež nazývaný slovo Božie. V Jánovi 1:1-3 čítame: Na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. A ďalej, v Jánovi 1:14 sa hovorí: A to slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Ježiš je Boh, ktorý sa stal človekom, aby nás vykúpil. On je Boh zjavený v tele. Zaujímavé je, že Ježiš je nazývaný aj splodený Boh. V Jánovi 1:18 čítame: Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otcovom, nám ho zjavil. Tento verš ukazuje, že Ježiš má jedinečný vzťah s Otcom, je jednorodený a zároveň Boh. A napokon všetko bolo stvorené skrze neho. V Kološanom 1:16-17 sa píše: Lebo ním je všetko stvorené. Všetko je stvorené skrze neho a pre neho. Ježiš je aktívnym stvoriteľom a všetko existuje vďaka nemu. Keď si uvedomíme všetky tieto pravdy, vidíme, že Ježiš nie je len obyčajný človek, prorok alebo učiteľ. On je Boh, večný, všemohúci, všade prítomný. Je to Boh, ktorý sa stal telom, aby nás zachránil. Je to Boh, ktorý nás miluje, vedie a ktorý nám dáva večný život. Ak Ježiš je Boh, potom má absolútnu autoritu nad našimi životmi. Je hodný našej dôvery, lásky a uctievania. Pýtajme sa sami seba: žijeme s vedomím, že Ježiš je Boh? Ak nie, dnes je čas odovzdať mu svoj život, pretože Ježiš je nielen náš Spasiteľ, ale aj náš Pán a Boh. Nech vás táto pravda povzbudí a privedie bližšie k nemu. Ježiš Kristus je Boh, ktorý má moc nad smrťou. Táto moc, ktorú Ježiš vlastní, je neotrasiteľná a absolútna. On je ten, kto porazil smrť a priniesol život večný všetkým, ktorí v neho veria. V Jánovi 10:28-29 hovorí Ježiš tieto úžasné slová: Ja im dávam večný život a nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Môj Otec, ktorý mi ich dal, je väčší ako všetci a nikto ich nemôže vytrhnúť z ruky môjho Otca. Tieto verše nám ukazujú bezpečnosť a istotu, ktorú máme v Ježišovi. On je nielen náš Spasiteľ, ale aj náš ochranca, ktorý nás drží pevne vo svojich rukách.
Ani smrť, ani hriech, ani žiadna moc v tomto svete nás od neho nemôže oddeliť. Ale to, čo je na Ježišovi také nádherné, nie je len jeho moc, je to jeho láska. On, ktorý má moc nad smrťou, nás miluje tak veľmi, že dal svoj život za nás. Smrť, ktorú sme si zaslúžili, zobral na seba, aby sme mohli mať večný život. Keď veríme v Ježiša, veríme v Boha, ktorému nič nie je nemožné. Boh, ktorý stvoril všetko a ktorému je všetko podriadené, nás miluje a túži potom, aby sme s ním mali vzťah. Jeho moc nad smrťou nám dáva nádej, že smrť nie je koncom, ale začiatkom večnosti s ním. Milí priatelia, otázka znie: veríme v tohto Ježiša? Prijali sme ho ako Boha, ktorý má moc nad smrťou a životom? Dnes je čas odovzdať mu svoje srdce a prijať jeho ponuku večného života. Nikto nás nevytrhne z jeho rúk, lebo on je Boh, ktorý nás drží pevne, navždy a s nekonečnou láskou. Nech vás povzbudí táto pravda. Ježiš je Boh, ktorý má všetku moc, ktorý miluje a ktorého vláda je večná. Príjmite ho dnes ako svojho Pána a Spasiteľa